trigonometrické pomery. Dnes sa budeme rozprávať o trigonometrických pomeroch v pravúhlom trojuholníku s ostrým uhlom θ. To je vlastne pravúhly trojuholník, ktorý je načrtnutý tuto na obrázku. Takýto pravúhly trojuholník má pravý uhol, oproti nemu má preponu, potom má ostrý uhol θ, k tomuto ostrému uhlu má prilahlú odvesnu, ktorá je tu, a protilahlú odvesnu, ktorá je teda naproti. Čiže každý pravúhly trojuholník má dve odvesny a jednu preponu. Prepona je tá najdlhšia strana. S tým, že z tých dvoch odvesien jedna je taká, že je priľahlá k uhlu theta, čiže má, je, vlastne, je ramenom uhla theta a druhá je taká, že je protiľahlá proti nemu. No a v tomto trojuholníku, pre takýto trojuholník, e, sa ukazuje, že je vhodné definovať pomery dlžok strán a nejako vhodne ich nazvať. Takže konkrétne pomer dĺžky protiláhlej odvesný ku prepone, takýto pomer, čiže táto dĺžka k tejto dĺžke, vyjde nám nejaké číslo bez jednotky, bez rozmeru, čiže napríklad keď toto je v centimetroch a toto v centimetroch, pomer vyjde bezrozmerný, tak takéto bezrozmerné číslo nazveme, že je sinus prisluchajúci k tomuto uhlu theta, čiže povieme, že to je sinus theta. Čiže sinus theta je definovaný ako pomer strán v trojuholníku a to konkrétne odvesný protiláhlej k uhlu theta a prepony pravouhleho trojuholníka. Kosinus theta je ďalší pomer, ktorý definujeme tak, že zoberieme dĺžku priláhlej odvesny v pravouhlom trojuholníku k uhlu theta a vydelíme dĺžkou prepony. Čiže pomer tejto priláhlej odvesny a dĺžky prepony sa nazýva kosinus theta predaný uhol. No a tretí pomer, ktorý, s ktorým budeme pracovať a tiež si ho nazveme, dáme mu meno, sa bude volať tangens theta. A tangens theta je pomer protiláhlej odvesny, čiže dĺžky protiláhlej odvesny ku dĺžke priláhlej odvesny. Čiže tangens v sebe zahrňa dve odvesny, protiláhlu a priláhlu v tomto poradí zatiaľ čo sinus a kosinus v sebe zahrňa vždy jednu odvesnú a preponu. A teraz ktorú odvesnú? Sinus zahrňa protiláhlu odvesnú guhlu theta a kosinus theta zahrňa priláhlu odvesnú guhlu theta. A dva zahrňajú preponu. No. tieto um, pomery strán by mali závisieť iba od uhla theta. Nemali by závisieť od toho, aký veľký trojuholník si ja uh, vytvorím. Čiže ja keď teraz pozriem sa na tento obrázok, tak tvrdím, že ten sinus theta, kosinus theta, tangens theta sú nezávislé od veľkosti trojuholníka. Predstavme si, že by som mal trojuholník TRS a že napríklad zoberiem si sinus theta, tak sinus theta by som mal definovať ako dĺžku SR, ako SR, to je dĺžka protiláhlej odvesný ku prepone ST. Ku prepone ST, tejto tu. Áno, čiže protiľahla odvesná ku prepone. Využil som sinus θ v trojuholníku TRS, čiže toto som získal z trojuholníka TRS. A teraz keby som pracoval podobne a zobral by som si trojuholník TR ščiarov s, s, ktorý je tiež pravou hlí, R šťarov, pardon, T šťiarou, S šťarov, čiže tento veľký, ktorý je tiež pravouhly a tiež má uhol theta, je otázka, či mi vyjde rovnaký sinus theta. No a vyzerá, že nie, pretože ja keď vezmem tento trojuholník, tak z neho sinus theta by mal byť dĺžka tejto odvesny S šťarov, R šťiarou, ku dĺžke prepony TS šťarov. No a to, očividne, toto a toto nie je to isté. Alebo je? No, v skutočnosti je, pretože tieto dva trojuholníky, trojuholník TRS a trojuholník TR s čiarou S čiarou, sú podobné. Dajme tomu, že koeficient podobnosti bude K, čo znamená, že S čiarou R čiarou je k krát dlžka sr a ďalej to znamená, že ts s je k krát t ts zodpovedajúca dĺžka v tomto malom trojuholníku. No a keď tieto, keď tieto, fakty vezmem do úvahy a pokračujem tu v tom zápise, čomu sa rovnal sinus theta definovaný cez ten veľký trojuholník, tak za s čiarou r čiarou môžem dosadiť k krát dĺžka sr a za t šťarov S čiarov k krá ts a vidím, že to k, ktoré je rovnaké alebo len jeden koeficient podobnosti medzi trojuholníkami, tak to vykrátim a dostanem pomer sr lomene ts alebo st, čo je to isté. Čiže toto a toto a tento pomer už je rovnaký. To už vidím, že je rovnaké číslo. Rovnaký pomer to musí vysť. Čiže vyzerá to tak, že sinus tento pomer protiláhlej odvesny ku prepone je nezávislý na tom, aký veľký trojuholník ja použijem na odmeranie dlžok tej protiláhlej odvesny a prepony. Jediné, čo je dôležité a od čoho bude závisieť, je, aby ten trojuholník, ktorý použijem, obsahoval uhol theta, ostrý uhol theta. Keď ho obsahuje, bude mi vychádzať pomer dĺžky protiláhlej odvesny ku prepone rovnaký, nezávisle na tom, aké veľké dĺžky strán v tom trojuholníku s uhlom theta ja zvolím. Podobný argument sa dá použiť pre kosinus e, theta, pre tangens Dá sa takto ukázať, že sú nezávislé na rozmeroch e, toho trojuholníka, ktorý využijem na ich definovanie. Ešte krátka poznámka. Takýchto pomerov dĺžok strán, keďže máme tri, tri dlžky strán, e, máme tri strany v podstate v pravolom trojuholníku, tak takýchto pomerov, keď každý pomer zahrňa dve strany, tak sa dá vytvoriť v skutočnosti 6. V podstate sú to tieto tri pomery, ktoré som už tu spomenul, a plus ešte ich prevrátené pomery, čiže pomer dĺžky preponiku protiľahlej odvesne, preponiku prilahlej a prilahlej odvesne ku protiľahlej odvesne. Aj tieto, prepony, aj tieto pomery pardon, majú svoje mená, bežne sa s nimi pracuje, ale nie, sú, nie je nutné ich už zaviesť. Napríklad opačný alebo obrátený pomer ku, ku tangencu theta, to je pomer priláhlej odvesníku ku protiláhlej odvesne, sa volá kotangens teta, ale nebudeme ho používať ani obrátené pomery k týmto tu dvom nebudeme používať, ktorým sa hovorí kosekans a sekans. Nebudeme ich používať, pretože sa bez nich vieme zaobísť. Čiže toľko k zavedeniu týchto pomerov. A teraz by sme sa pozreli na jednu kľúčovú otázku, že ako my to budeme v praxi, akože tieto pomery pre uhol theta hľadať? Tak jedna odpoveď sa ponúka, že narysovať trojuholník, odmer, odmerať dĺžky z odpovedajúcich strán, videli tie dĺžky a máme zodpovedajúci pomer, či sinus teta, či kosinus teta alebo tangens theta. Toto je dal dosť nepraktické a navyše akože nie ja môžem rysovať. A, takže z toho dôvodu a, sa používa v dnešnej dobe rozumnejší spôsob a to vypočet na kalkulačke. O mnoho rýchlejší spôsob. No čiže ja teraz by som krátko ukázal, ako takýto vypočet na kalkulačke urobiť a urobím to v dvoch krokoch, lebo... Prvý krok bude sa týkať nastavenia jednotky uhla na kalkulačke. Čiže musíme kalkulačke povedať, že uhol, ktorý budeme používať, uhol theta, budeme je zadávať v stupňoch. Čiže ukážem vám, ako to nastaviť na kalkulačke. A v druhom kroku si potom ukážeme, ako počítať samotné tie trigonometrické pomery sinus, kosinus, tan, tangens pre konkrétne uhly theta. Táto kalkulačka, ktorú tu mám, je štandardná vedecká kalkulačka, ktorá sa aj odporúča k maturite. Čiže v podstate ide nám o to, aby nám tuto na tom displeji svietilo písmenko D. Toto D chceme. D znamená po anglicky degrees, čiže stupne. Takže ja teraz spustím toto krátke videjko a mali by sme vidieť, že stlačením Shift, Mode a potom dvojky a ešte raz dvojky si vyberiem radiány, tu, tu mi svieti R, ale ja nechcem radiány, niekedy sa vám môže oplatiť merať uhol v radiánoch a opa, r, znovu opakovaním toho postupu, čiže Shift, Mode a teraz jednotka, si zvolím stupne. Čiže ak tam náhodou v našej kalkulačke nesvietia stupne, tak stlačte Shift, Mode a potom, tak ako to tu bolo ukázané, čiže keď dáte Shift a Mode, tak sa vám objaví toto. Vy si vyberiete dvojku, že chcete nastaviť jednotku uhla a po vybráti tej dvojky si vyberiete taký, takú jednotku, akú chcete. Čiže v našom prípade číslo 1 volíte na, na klávesnici, aby ste mali stupne. Dobre, čiže toto je nastavenie uhla. To je kľúčová vec. Musím mať nastavený uhol, jednotku uhla na stupne na kalkulačke, aby mi to dobre počítalo v ďalších príkladoch. No a teraz pôjdeme sa pozrieť na takú vec, ako počítať samotné tie trigonometrické pomery. Takže skúsime spustiť teraz toto video. Takže prvý výpočet, ktorý tu urobíme, je sinus uhla 30 stupňov. Takže viete, ako sa stlačajú klavesy, dá sa rovná sa a kalkulačka nám vyhodila odpoveď, že sinus 30 je 0,5, čiže sinus 30 stupňov je číslo. 0,5. Čiže ten pomer ľahej odvesný a prepony pre trojuholník s uhlom 30 stupňov vychádza 0,5, čiže 1 ku 2, alebo 1 polovica. Ďalšia, ďalšia, ukážka je vypočet, čiže teraz uh, budeme mať sinus 72 stupňov, dobre, takže sinus 72 stupňov. Vidíte, že toto je desatinné číslo, uh, 0,95110 a tak ďalej. Dobre. Ďalší je kosínus 50 napríklad. Dobre. Takže vychádza takéto niečo. 0,642 a tak ďalej. A ďalší je kosínus 43 stupňov vychádza 0,7135 tangens 57 rovná sa, vychádza číslo 1,5398 a tak ďalej. Dobre, čiže toto vie kalkulačka ľahučko počítať, vy pomocou kalkulačky takéto vypočty budete robiť, s tým ale, že pozor na kalkulačke musí svietiť na displeji písmenko D, degrees, čiže stupne. Dobre, poďme k ďalšej časti tohto videa a tá ďalšia časť sa bude zaoberať grafom, týchto, zav, grafom závislosti trigonometrických pomerov od veľkosti uhla. Takže konkrétne tu si budem teraz všímať zelený graf. Na vodorovnej osi mám nastavený uhol teta. a na zvislej osi budem vynášať e, hodnotu y. Tá hodnota y môže byť Tri veci, buď to bude sinus theta, buď to bude kosinus theta alebo tangens theta. Čiže inými slovami, budem teraz skúmať funkcie, ktoré sú vlastne predpísané vzorcami. Y sa rovná sinus theta, Y je kosinus theta a Y je tangens theta. Pre každú hodnotu theta ja viem vypočítať hodnotu Y, toho sinusu, či kosinusu, či tangensu a viem ich vynášať do takého grafu. No a z toho grafu, ktorý tu vidíte, keď si všimáme tú zelenú čiaru, to je ten sinus theta, tak je vidno niekoľko zajímavých vecí. Napríklad, že pre uhol 30 stupňov, keď si ho vezmete, tak pre uhol 30 stupňov je hodnota sinusu theta rovná 0,5. Čiže môžem napísať, že sinus uhla 30 stupňov sa rovná 0,5. Dobre, ďalšia vec, čo si všimnem, že čo ja viem, sinus 90 stupňov, to je, tu je 90, čiže odtiaľ to odčítam z grafu, vychádza mi, že sinus 91, je 1, čiže sinus 90 stupňov je jednotka. Môžem sa pozrieť napríklad na uhol, uh, 60 stupňov a vidím, že sinus 60 stupňov je, je trošku viac ako 0,8. Uh, Čiže vychádza to, keď toto je 0,5, 0,678 a tu je 0,9, tak vychádza to niekde pri 60, to vychádza trošku viac ako 0,85. Čiže v skutočnosti to je 0,87 tuším. Keby ste chceli na kalkulačke, tak tá vám to dá ešte presnejšie. Čiže pre rôzne tety mi tento graf umožňuje odčítať hodnoty sinusu. Touto tmavo-červenou farbou, alebo neviem, aká je to vlastne farba, tak sa dá odhad, teda určovať kosinus. Ale to je funkcia y sa rovná kosinus, teda tá tá, táto tu. Čiže vidíte, že kosinus 0 stupňov, pre 0 stupňov vychádza 1, kosinus 30 stupňov, tak to je rovnaká hodnota, ako bol sinus 60, čiže to je 0,8 dačo, No a keď chcem kosinus 60 stupňov, tak pre 60 stupňov, to je zaujímavá hodnota, pre 60 stupňov je kosinus 60 znovu 0,5. Čiže píšem, že kosinus 60 stupňov sa rovná 0,5. Tieto hodnoty sme videli aj pri výpočtoch na kalkuláčke pred chvíľočkou na, tom, na tých videjkách. No a kosinus 90 je, keď si to pozriete, ku 90, keď zodpovedá hodnota 0. Hej, čiže kosinus 90 stupňov je 0. No a zostáva nám modrý graf. A modrý graf to je graf funkcie tangens a on tu vystreluje do vysokých hodnot. Čiže čím väčší uhol ku 90 sa blížiaci budete voliť, tak tým viac vám vyjde. Takže môžeme si napríklad zobrať uhol 45 stupňov a pozrieť sa pre uhol, 4, pardon, pre uhol 45 stupňov, ktorý je tuto. Tak pre tento uhol 45, keď takto pôjdem, tak vidím, že kosinus a sinus sú pre rovnaké ale ja vidím ešte ďalej, že idem až sem, k tej modrej čiare a tu staďal odčítavam, že tangens 45 je 1, čiže tangens uhla 45 stupňov sa rovná jednotke. Čiže vidíme, ako tieto grafy fungujú. Čiže ten sinus, kosinus a tangens je tri trigonometrické pomery, keďže sú dané uhlom theta, zavisia ich hodnoty od uhla theta, tak nám vytvoria tri funkcie, funkciu y sa rovná sinus x, teda sinus theta, y sa rovná kosinus theta a y sa rovná tangens theta, ktorých grafy sa správajú tak, ako som uh, tuto nakreslil.